Další host v sérii rozhovorů s novými poslancami je poslanec za volební obvod číslo 1, pán Považan. Vítaj, Jarči. Ďakujem pekne. No a hneď teda prvá úvodná otázka, tak jako pre každého z poslancov. Prečo si sa ty dal v podstate na takúto nejakú verejnú správu a teda nejakú prácu s ľuďmi a poslaneckú prácu? No tak, ako sa hovorí o všetkým, hľadaj ženu, tak šťastie to bolo aj v mojom prípade. V podstate od toho roku 1991 som pracoval, alebo som zamestnancom mesta do roku 2000, teda 9 rokov. A od roku toho 2000 som zamestnancom v štátnej správe až do posiaľ. A v podstate v rámci tej mojej práce sa dá povedať, že množstvo problémov sa prelínalo aj s kompetenciami mesta, kde často som riešil aj problémy občanov, ktoré sa dotýkali nie mojej práce, ale nejaké veci, ktoré riešilo mesto. Postupom času tí ľudia, niektorí začali chodiť aj mimo teda mojej nejakej práce, ma kontaktovali telefonicky, alebo chodili niekedy aj za mňou domov z blízkeho okolia, ktorí chodili za mňou s nejakými tými radami, alebo teraz s nejakými žiadostiami o radu, alebo aby som im pomohol s nejakými vecami. Ja som taký človek, no, som chlapec z dediny, sa dá viac menej povedať, ale mne sa ešte nestalo, že by som niekomu odmietol pomoc. Ak teda niekto má nejakú inú skúsenosť, prosím, môže sa ohlásiť, môžeme dodatočne, to môžeme ešte doriešiť, ale ja si nespomínam, že by som niekomu niekedy odmietol pomoc alebo nejakú radu. Ak som nevedel mu poradiť, tak aspoň som ho nejakým smerom nasmeroval, kam, kde, na koho sa môže obrátiť a akým spôsobom by mohol ten svoj problém vyriešiť. No a v podstate tá manželka, ktorá teda býva so mňou najčastejšie, mi tak raz oznámila cez leto, že no tak ty by si kľudne mohol kandidovať aj na poslanca mestského zastupiteľstva. A nejak to tak vo mne utkvelo a tak som to začal potajme nejako riešiť a začal som aj potajme zbierať tie podpisy a postupne ako vyskúšam teda, že čo ako, či mi tí ľudia veria. Ja som mal troška problém, že ja som predtým dlhú dobu býval na sídlisku a tu vlastne v tomto mojom úvode som len krátko. Som tam vlastne rok aj niečo a nebol som si celkom istý, či ma tí ľudia poznajú. Preto som si ten rajón prešiel viac menej, aby ma teda spoznali, že kto som, čo som. A tak mal som také skúsenosti, že ma veľa ľudí poznalo. A to tak vo mne vzbudilo ten dojem, že asi bude dobre vyskúšať to a uvidím, akým spôsobom to dopadne, či ma budú teda voliť, alebo nebudú ma voliť. A vlastne ďakujem tomu šťastie manželke, ktorá vlastne ma tým smerom navedla, lebo nikdy som sa ja osobne nezamýšľal, nikdy som nemal takú ambíciu byť v tom mestskom zastupiteľstve. Tak si pripomeňme, ako vlastne dopadli voľby a teda v tomto obvode, v obvode číslo 1, teda povedz, koľký ste tam boli a teda s akým bodovým ziskom alebo teda hlasovým ziskom si predstihu pred tým druhým, teda čo skončil za tebou. Pokiaľ mám známosť, tak ja som bol druhý. Prvý bol Miroslav Štefánča. Áno, a ja som bol druhý, ale koľko bol tých hlasov? Ten tretí mal koľko od teba, aký tam bol rozdiel? To sa chcem dopracovať teda k tomu, že akú dôveru teda si získala, máš. Priznám sa, neviem na toto odpovedať. Ale nebol tam nejaký veľký rozdiel. Myslím, že bol za mňou Vladko Černák. Bol tam rozdiel nejakých 30 hlasov. Nechcem ani povedať menej, ani viacej, ale zhruba asi tak. Neviem skutočne sa k tomu teraz vyjadriť, už je odtedy nejaký ten čas a neviem si na to skutočne spomenúť. Len aby sme dostali takú predstavu o tebe a voličoch, teda, že akú dôveru si teda získal, akú veľkú, alebo teda, či to bolo... Myslím, že som mal 174 hlasov, myslím, že som mal ja, ale z koľkého počtu to som nepozeral. Jasné, no není to ani v tejto chvíli podstatné. Podstatné je, že si tam, teda v poslaneckom zbore. A je to obvod číslo 1, tak skús tak veľmi v krátkosti, že o aký obvod to... sa budeme ďalej rozprávať. V podstate, aby som to nepreskočil nič, tak začneme. Je to ulica Bystrická a ideme po poriadku. Napravo je hneď ulica Františka Hečku, na to nadväzuje Ľudovita Štúra, na Gremenici Nová, námestie SMP. Ešte tam je jedna ulica, teraz si nespomeniem, spojovačka, a táto si nespomeniem, ale ulica Bystrická ďalej pokračuje, naľavo je ulica Železničná, napravo je ulica Februárová, ďalej myslím, že Hronská, Potočná, Partizánska a ulica Dolná a Andrea Sládkoviča.
To by mali byť asi všetky. Taká tá najstaršia Žarnovica v podstate, ten stred, to máš ty práve na starosti. No, hovoril si, že si prechádzal si ešte pred voľbami a nejak si sa predstavoval tým občanom a teda ale aj opačne asi, keď si s nimi komunikoval, tak ťa určite z času na čas a možno stále ťa v úvodzovkách otravovali s nejakými vecami, čo a aké problémy oni majú a riešia. Tak čo v tomto volebnom obvode číslo 1 je takým najpálčivejším problémom? V podstate tých problémov je tam, ako zistujem, veľa. Veľa. Skutočne po tom prvom mestskom zastupiteľstve, kde bola zverejnená teda moja mailová adresa a aj počas toho, ako som chodil, zbieral som tie podpisy, tak som zisťoval niektoré tie, ktoré som predtým nevedel, aj keď niektoré problémy mi boli známe, ale medzi tie najpáčilivejšie problémy, ktoré sú tam, alebo čo boli, sú hlavne v tejto dobe, čo som bol aj teraz kontaktovaný, je zimná údržba ciest napríklad. Tá cesta na Gremenci má svoj sklon, a ľudia, ktorí tam bývajú, nie je ich síce mnoho, ale mali hlavne v týchto kalamitných dobách, keď bolo dosť veľa snehu, problém výjsť a dosť negatívne to vnímali. A v podstate ten telefón mi zvonil, keď začalo snežiť, už som vedel, keď mi niekto zvoní, že to bude len nejaký občan stadia, ktorý mi volá, aby som sa prišiel pozrieť. Ja som sa teda aj bol pozrieť a skutočne nie vždycky to tam bolo tak, ako by to mali byť. Je mi jasné, že proste v rámci toho mesta nie je možné s tou technikou, ktorá je a ktorú si môže Žarnovica dovoliť, riešiť všetko naraz. No ale niektoré veci sem tam nepozdávali a to budeme riešiť postupne. Na to som ten poslanec mestského zastupiteľstva, aby sme to nejakým spôsobom vycibrili a aby sme to dali nejakým spôsobom do takého stavu, aby boli spokojní aj tí občania, aj keď úplne spokojní nebudú nikdy. Koľko ľudí, toľko chutí, toľko názorov, takže ale povedzme si pre objektívnosť, že táto zima a táto tohtoročná údržba aj napríklad na rovine, aj napríklad na sídlisku bola katastrofálna, ako treba to povedať, na rovinu otvorene, takže nečudujem sa teda, že na Gremenici, že ťa takto a toľko otravovali. V podstate tých problémov tam je viacej. Toto je jeden z tých problémov, ďalej tam je nejaký, čo som zaznamenal, čo mi teraz prichádzajú nejaké podnety ohľadom zberu smetí. Máme tam ohľadom nejakých komunikácií problémy. Stiažujú sa, nie, tam chodia rýchlo auta, to sme riešili včera a dneska bolo na meste aj nejaké stretnutie s dopravným inžinierom, aby sme zvažovali nejaké možnosti, akým spôsobom sa dopracovať k nejakému riešeniu, aby tam tí ľudia sa cítili bezpečne. Ale to všetko bude postupne. V podstate tých problémov je tam veľa. Ešte aj z predchádzajúceho obdobia boli tam nejaké žiadosti na tie chodníky. Sú tam nejaké stromy, ktoré teraz popadali v rámci tejto kalamitnej situácie. No je tam toho dosť, čo to bude treba riešiť. A v podstate ja som si myslel, že to nebude až také strašné. A teraz zistujem, ako sa stal poslancom, tak mám tam cez 30, skoro 40 nejakých podnetov od tých občanov zrovna, ktorí chcú riešiť. A sa ospravedlňujem, nebude to možné celkom riešiť hneď naraz, ale postupne budeme to riešiť. A to sa jedná o rôzne problémy? Áno, to sú od životného prostredia cez dopravu, zber tých kukonádob. Teraz je tam, nechcem, lebo to je súkromná firma, opýtujú sa ma aj také veci, ktoré nesúvisia nejak s mojou prácou, či tam bude rozvod nejakej tej televízie, optický kábel a tak ďalej, či to na to dalo mesto súhlas. A to sú veci, ktoré budeme postupne riešiť a na ktoré budem postupne odpovedať, len skutočne toho času je málo a budeme to riešiť. A hlavne ja nechcem byť ten taký poslanec, že prídem a niečo hodím na mesto, máme takýto problém, riešte to. V podstate ja, keď si ten problém budem preberať, potrebujem sa to nejakým spôsobom zanalyzovať a chcem už prísť na tú mestskú radu alebo na to zastupiteľstvo s nejakým riešením. Proste, že navrhnem niečo, toto by mohlo byť takto, to by mohlo byť takto, to by mohlo byť takto. No a postupne budeme vidieť, že akým spôsobom, čo sa mi podarí presadiť, čo sa mi nepodarí presadiť, uvidíme. Ako to bude ďalej pokračovať. Som nový, síce som pracoval 9 rokov na meste, ale niektoré sú pre mňa nové. Postupne, ako sa budeme stretávať, tak uvidíme, čo sa bude dať pre tých občanov urobiť.
zvykne sa pýtať takto v týchto rozhovoroch, že ako máš ty zabezpečené nejaké to spojenie, teda poslanec versus občan, ale ako počúvam, tak ako to je už plne rozbehnuté. Hej? Teda máš nejakú mailovú stránku a máš nejaký... Mám mail, proste ja som dával vlastne v rámci toho prihlasovania mailovú stránku, dal som svoj telefón. Som vďačný, že ten telefón až tak veľmi občania nevyužívajú a že využívajú ten mail a vidím, že je tam dosť veľký záujem. Nestretol som sa ešte s mojim kolegom bývalým, ktorý vlastne akým spôsobom on nejaké veci prijímal. On sa s ním nejako poradím nejaké veci, ale v podstate nečakal som, že bude behom mesiaca vlastne sa dá povedať toľko to podnetov na zlepšenie nejakých vecí. A ako hovorím, nechcem byť taký poslanec, že prídem a len poviem, toto je, riešte to. To proste nie. Ja chcem jednoducho ten problém si nejakým spôsobom rozlusknúť, pozrieť sa na to a... Prevčerom bola za mňou pani, ktorá chcela, respektíve požiadala, prišla za mňou domov, zobrala ma do auta a nechcem ho menovať. V svojom dome sa sťažovať, tam chodia nejako rýchlo ľudia a chcela by tam zmeniť nejakú tú situáciu. Je to veľmi ťažké. Oni tí ľudia, ja to tak vnímam, že oni odo mňa očakávajú z titulu môjho zamestnania, že budem riešiť niektoré veci nejakým spôsobom razantne a proste, že to, čo sa možno niekoľko rokov nedalo vyriešiť, že ja to vyrieším za mesiac, za dva. My v podstate po vstupe do Európskej únie získali sme množstvo aj výhod, ale bohužiaľ museli sme prebrať aj niekoľko legislatívnych noriem alebo zákonných noriem, ktoré v rámci histórii tvorby v rámci tej Európskej únie u nás sa nedajú celkom zakomponovať a nedajú sa využiť v praxi, tak ako je ťažko. V rámci histórie Európskej únie tá tvorba tých zákonov bola viazaná na niečo. Oni mali nejaký iný spôsob života, iný spôsob výstavby, iný spôsob nejakých inžinierských sietí a dať to teraz k nám, my sme museli niektoré tie zákony prevziať. A v podstate, keď som prišiel na to miesto a pozrel som sa na to, logicky nejaké veci, ktoré mi ona zdôvodňovala, berem, áno, bolo to, akože by to takto mohlo byť, ale my musíme dbať pri týchto konaniach na zákonnosť. Proste jednoducho, my, keď chceme niečo riešiť a mesto chce niečo riešiť, nemôže si nejakým svojvoľným konaním niečo spraviť, toto bude takto, nie. Ono to predbieha nejakému tomu schváľacovému konaniu, je tam množstvo tých legislatívnych procesov, ktoré treba nejakým spôsobom urobiť a bohužiaľ, tie zákony, ktoré platili voľakedy, teraz už neplatia a ak tamto cestné telo sa má schváľovať nejakú šírku, musí teraz splňovať nejakú šírku a nejaké tie rozmery, tie v rámci rozhľadnosti nejaké rozmery, aby tam boli a nejaká viditeľnosť, tak proste jednoducho nemôžu sa tam také veci, ktoré by tam ona chcela aplikovať. A bola taká sklamaná trošku som prišiel od jedného voliča, ale v podstate musíme dodržiavať nejaké tie zákonné normy, ale slúbil som teda, že budeme hľadať nejaké riešenie rozumné, aj keď to riešenie, ktoré chcela, ona nebude možné, ale na toto som vlastne ja tam, aby som tým občanom sa snažil nejakým spôsobom pomôcť, ale... Minimálne vysvetliť. Musia aj oni pochopiť, že nie všetko sa dá tak, ako chcú oni. Proste jednoducho, my keď hľadáme nejaké riešenie a mesto, keď bude hľadať nejaké riešenie a zastupiteľstvo príjme nejaké rozhodnutie, musí to byť v súlade so zákonnými normami. Nemôže si mesto svojvoľne nejakým spôsobom spraviť niečo bez toho, aby to nebolo nejakú oporu v zákone. Dobre, no. Máš momentálne, si povedal, zhruba nejakých 30 problémov, ktorými ťa občania zavalili, ale... To si nevedel predtým, ešte keď si vstupoval do tejto funkcie, alebo teda keď si sa vôbec hlásil ako do volieb teda do tejto funkcie za poslanca. S čím si vtedy chcel a mal si nejakú víziu, že čo spravíš prvé, alebo čo by si tam vyriešil? Aký bol tvoj volebný program? Kým si mal prázdnu hlavu, čo sa týka poslancovania? Nie som ten klasický poslanec a možno, že niektorých mojich voličov sklamem. Ja v podstate, ja som volebný program nemal. Ja som v podstate tých ľudí, ktorí za mňou prebehli tých 25, 6, 7 rokov chodili, ja poznal som niektoré tých problémy a ja nemám také nejaké megalomanské plány, že vyriešime tu žiadne všetky problémy, budú tu firmy nejaké a... Budeme sa mať zrazu z ničoho nič dobre. Proste ja viem, ako to na tom meste funguje, viem, aký má rozpočet a viem, že
tu sa nejakým šmahom, nejakým čarovným prúdikom nedá všetko zmeniť. Ja som išiel do tých volieb s tým, že občan príde za mňou, alebo teda kto je v tom mojom rajóne, ja si to pozriem, čo, kde, ako on chce a nejakým spôsobom s ním budem komunikovať a budem sa mu snažiť zákonným spôsobom poradiť, ako má postupovať, po prípade ja to spracujem a predložím to na mestské zastupiteľstvo. Ja by som chcel byť nejakou predloženou rukou tých občanov a pomáhať im pri riešení tých problémov zákonnou formou. Plán nejaký, že buď vystavíme tam chodníky alebo nejaké takéto veci. Keď sa pozrieme na tú ulicu Františka Heško, na tieto ulice, tie komunikácie sú tam také, aké sú. Ale na to, aby sa tam spravil nejaký projekt, no, muselo by tam byť strašne veľa legislatívnych zmien a strašne veľa vecí by sa muselo tam upraviť a mesto môže robiť iba na svojich pozemkoch, nemôže robiť na cudzích pozemkoch. A bol by tam zásah aj do práv tých občanov a nie všetci občania asi by zrejme súhlasili s tým, že by sme im zobrali kus záhrady, aby sme to cestné teleso tam mohli nejako vytvoriť a tak ďalej. Ale je to ťažko. No, postupne tým ľuďom to budeme musieť vysvetľovať, lebo mám trošku pocit, ako keby oni tomu nerozumeli. A zrejme aj to chápem, lebo dneska sa zorientovať v tých zákonných normách je veľmi, veľmi problematické. Ale hádam, sa mi to podarí, že im to postupne povysvetľujem, že čo, aké možnosti sú toho mesta, akým spôsobom vieme im pomôcť. A v podstate, čo vlastne chce človek, bežný človek v Žarnovici, čo vlastne chce pre svoj život, aby ostal tu v Žarnovici bývať? No, podľa mňa potrebuje prácu, aby mal dobrú prácu, chce slušne bývať, chce mať slušné prostredie, kde môže žiť, aby jeho deti sa nemuseli báť výjsť niekde na ulicu, aby proste sa mohli voľne pohybovať, bez toho, aby sme sa báli, či sa im niečo nestane. A samozrejme nejakú relaxáciu po vykonanie práce, nejaký šport, nejakú kultúru. Toto je vlastne, bude náplňou nás, poslancov všetkých, nielen teda mojou, nejakým spôsobom toto dať nejako dohromady a snažiť sa, aby tí ľudia mali pocit, že v tej Žarnovici sa žije dobre. Hovorím, rozpočet mesta je taký, aký je, my nemôžeme rátať s nejakými razantnými krokmi. Dá sa to spraviť, môže to nejaký pán primátor nejako populisticky spraviť a môže spraviť nejaký taký rozpočet, ktorý by bol možno, že síce nemôže byť skotko, lebo to zákon neumožňuje, ale môže sa zbrať nejaké úvery, ktoré nebude mesto môcť potom splácať. A to si myslím, že nie je cesta dobrá. Postupne, postupnými krokmi sa snažiť nejakým spôsobom zlepšovať ten život tých občanov tej Žarnovici a postupne nejakým spôsobom, aby na nás hľadili ako na poslancov, akože skutočne sa snažíme niečo ich vypočuť a niečo aj pomôcť, aby sa ten život Žarnovici zlepšil. Tak ja myslím, že sme pre túto počiatočnú chvíľu tvojho nástupu do tejto funkcie, sme ťa dostatočne predstavili nielen tvojim voličom a teda tvojim občanom tvojho obvodu, ale teda všetkým obyvateľom tohto mesta, že akého nového ďalšieho poslanca Žarnovica získala. Takže nech sa ti darí v tejto novej funkcii a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.